Ježišu Kriste, Syn Boží, zmiluj sa nado mnou hriešnikom. Pane Ježišu Kriste, Syn Boží, zmiluj sa nado mnou hriešnikom. Pane Ježišu Kriste, Syn Boží, zmiluj sa nado mnou hriešnikom. Pane Ježišu Kriste, Syn Boží, zmiluj sa nado mnou hriešnikom. Pane Ježišu Kriste, Syn Boží, zmiluj sa nado mnou hriešnikom. Pane Ježišu Kriste, Syn Boží, zmiluj sa. Studio Lux uvádza ruský film Ostrov. Druhá svetová vojna 1942. Mákre ticho. No. Padajme! Tu nikto nie je! Zmizli! Tu niekde tu! Poďte sem! Nestrieľajte! Nestrieľajte! Vzdávam sa! Vzdávam sa! Nestrieľajte! Vzdávam sa! Vzdávam! Kde sú ostatní? Hovor! Nepočul si, vstaň! Kde je váš kapitán? Čo? Nerozumiem. Kde je váš kapitán? Nicht verstehen! Nicht verstehen! Ja nerozumiem. Nerozumel som. Nebijte Kde je? Ukážem vám, kde je. Ukážem vám. Tak sa náš! Hádaj! Ukážem vám. Tu je. Tichon! Vylez, rýchlo! Tak koľko ešte? 20 minút.
Bezcenný. Zastreliť. Namieriť. Nie! Nie! Nezabíjajte ma, prosím! Vstaň! Nezabíjajte ma! Nezabíjajte ma! Nie, prosím! Ja už budem proti! Nezabíjajte ma! Nezabíjajte ma! Zabij ho. Buď chlap. To nemôžem! Buď chlap a budeš žiť. Ja nechcem! Nemôžem! To nemôžem! Nechcete to! Tichon! Tichon! Kde si? Na čo? Odplávali ste a ja som živý! Ticho nás ste zabili, vy bastardi! Kláštor 1976.
Baťuška, kde je otec Anatolí? No, spí. Otec spí, viete. A my ho čakáme, veľmi dlho ho čakáme. A čo teraz, keď Rozumiem spí? vám, chrápe. Ako dlho to ešte môže trvať? Sme unavení. A čo s tým urobím? Ja ho nemôžem budiť. Počkajte ešte, on už čoskoro príde. Príde. Potrebujem sa porozprávať s Anatoliom. Ty si teda našla s kým sa porozprávať. Radšej počúvaj rádio, z toho budeš mať väčší úžitok. Niečo ťa trápi? Trápi. Také trápenie, také... No dobre, už nerev. Spýtam sa ho. Možno sa mu uráči. Hoci dnes nie je vo svojej koži. Spýtajte sa. Ja vám nezostanem dlžná. Vezmi si to. Nech to už viac nevidím. Prepáčte. No čo? Pre požehnanie na vraždu si prišla. Takéto dostaneš požehnanie. Baťuška, drahý, spýtajte sa. Či by som nemohla dostať požehnanie na potrat? Do pekla ideš. A mňa tam chceš so sebou stiahnuť. Ja viem. Lenže ak porodím, už si ma žiadny muž nevezme. Kto by chcel ženu s dieťaťom? Teba si aj tak nikto nevezme. Tak je ti to dané osudom. Ale bude tu dieťatko. Potešenie. Celý život sa budeš preklínať, že si svoje neviniatko zabila. A vy to odkiaľ viete? Veď vy nie ste starec. Možno, že ja sám som zabil človeka. Dobre, vstávaj už. Na kolenách k Bohu sa treba modliť, nie predo mnou kľačať. Chlapček to bude.
Zlatúčky. Choď už odtiaľto, ha! Vypadni z môjho ostrova! O, Pane, zmiluj sa. Sláva Tebe, Bože náš. Sláva Tebe. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Sláva Ti, Bože náš, sláva Tebe. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззаконие наши. Святые, посети исцеление. Rozpomeň sa, Pane, na dušu zosnulého služobníka svojho nevinne zabitého vojaka Tichona. Odpusť mu všetky previnenia vedomé i nevedomé a daruj mu kráľovstvo nebeské a účasť na večných Tvojich radostiach a radosť nekonečného blaženého života Tvojho. Pane Ježišu Kriste, Syn Boží, zmiluj sa nado mnou hriešnikom. Pane Ježišu Kriste, Syn Boží, zmiluj sa nado mnou hriešnikom.
Pane Ježišu Kriste, Syn Boží, zmiluj sa nado mnou, hriešnikom. Hospodin, neopúšťaj ma. Bože, neopúšťaj ma hriešného. Pomôž mi, Pane, vyved z väzenia dušu moju, Hospodin. Bože, neopúšťaj mňa hriešného. Zmiluj sa, Bože, nado mnou pre svoje milosrdenstvo a pre svoje veľké zľutovanie znič moju neprávosť. Úplne zmy zo mňa moju vinu a očisť ma od hriechu. Vedomý som si svoje neprávosti a svoj hriech mám stále pred sebou. Proti tebe samému som sa prehrešil. Ukáž sa spravodlivý vo svojom výroku, nestralý vo svojom súde. A budem belší ako sneh. Daj, aby som počul radosť a veselosť a zaplesajú kosti, ktoré si rozdrvil. Odvráť tvár svoju od mojich hriechov a zotri všetky moje viny. Stvor vo mne srdce čisté a obnov ducha pevného. Neodvrhuj ma od svojej tváre a neodnímaj mi svojho Ducha Svätého. Na príhovor svätých otcov našich, Pane Ježišu Kriste, Bože náš, zmiluj sa nad nami. Amen. Otec Anatolí, kľúčku ti zamazali sadzami.
Áno, kto to bol? To určite nejakí závistlivci. Treba to očistiť. Hneď to aj urobím. A mne daj tiež niečo, aby som sa utral. Nič tu nemám. Ako to? Dávam ti handry na údržbárske potreby. No, nie sú tu. Ak chceš, vojdi dnu a pozri sa. Je to tak, mám tam sadze, špínu, No, uhlie. dobre, nech ti dám, koľko môžem, nestačí ti to. Som tu na želanie nášho dobrotivého otca predstaveného Filareta. Príjmi od otca Filareta požehnanie a bude žiť v pokoji. So svätým sám svätý budeš. Ty si mi niečo povedal, čo som nepochopil. Otec Filaret ti prejavuje milosť a volá ťa, aby si býval v jeho komnatách, aby sa zlepšilo tvoje chatrné zdravie. A kúriť bude kto? Na toto miesto je už určený novic Nikodým. Čože? Veď ten sa bojí ohňa. Všetci sa bojíme ohňa pekelného. Počúvaj, báťuška, otec Job. Požehnaj mi a ja zostanem tu. Zvykol som si tu, všetko poznám. Pozri, je zima, sneh, kúriť treba. Počuješ vôbec, čo ti hovorím? Áno. Otec Filaret ti láskavosť prejavuje. Počúvaj. Veď ty si vzdelaný. Keby som sa neučil, predstaveným by ma neurobili. A sväté knihy si čítal. Čítal a mnohé viem aj naspamäť. Vieš, ja som zabudol, za čo Kain brata svojho Ábela zabil. Ty si so mňa uťahuješ. Radšej utri kľúčku. Ďakujem. Špiny tu máš až po uši. Šašo jeden. Cip, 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 cip. Aká to krása. Vždy ma vyľakáš. Kde si sa naučil chodiť tak neuveriteľne ticho? Ak chcete, dám si na topánky podkovičky, aby ma vždy už z diaľky bolo počuť, že idem. Ja ti dám. Toto je kláštor a nie koniareň. Keď si všetci dajú podkovy, aký to tu bude dúpot, no? Ako na dostioch. A ja sa potom budem musieť naučiť stávkovať, a? Čo sa zas prihodilo? Dovolím si oznámiť otec Anatolí. Znova otec Anatolí. Čo zas vyviedol? Tu je všetko napísané. A čo mi strkáš čmáranice? Nie sme na mestskom úrade. Ak máš čo povedať, tak hovor. A nech už také viac nevidím. Otče, ja z čistého srdca. Nemožno to už viac trpieť. Poprvé, tvár a ruky svoje si Anatolí nikdy neumýva. Po druhé, na bohoslužby vždy mešká. Po tretie, stále za ním ľudia z pevniny prichádzajú. To už nie je kláštor, ale nejaký prechodný dvor. A včera sa ukázal v chráme, na jednej nohe kapec, na druhej ponožka a zaspieval hnusným hlasom. Otče, bratia šomrú. A vo veľké sviatočné dni, hoci sa bohoslúžieb zúčastní, no na pobožnosti nechodí, chová sa neslušne a odchádza z chrámu, za čo už nieraz dostal zákaz prísť sa najesť. Dobre, to už stačí, už sa mi z teba hlava točí. Škoda. Kde je teraz? No, kde by mal byť? Tam, v kotolni.
So svetskými ľuďmi čaj pije. S cukrom. Mám ho zavolať? Netreba, ja sám k nemu zájdem. Odovzdal si mu moju prosbu, aby zanechal službu v kotolni a odobral sa žiť sem ku mne do môjho príbytku? Odovzdal. A čo on? Spýtal sa ma, či viem, za čo Kain Ábela zabil. A za čo? No, vy ma ozaj chcete uraziť. Prepáč mne, hriešnemu. Bež, ja to s ním sám Ja som preberiem. úprimný, iba z čistého Len srdca. Choď, môj milý, choď. Prepáč mi. Matka Božia, presvetá Bohorodička, odpusť mne hriešnemu, spas a chráň ma. Daj mne a bratom mojim zdravia a sily. Nech deň je radostný a bez hriechu. Odpusť mi, svätá Bohorodička. Uchovaj nám vieru, posilni lásku k sebe. Matka Božia, presvetá Bohorodička. Srdce čisté stvor vo mne, Bože, a v mojom vnútri obnov ducha Udel Bože pevného. odpustenie hriechov všetkým zosnulým vo viere a nádej na vzkriesenie, otcom, bratom a sestrám našim a udel im večný život. Je naozaj dôstojné blahoslaviť Teba, Bohorodičku, vždy blahoslavenú a prečistú Matku Boha nášho. Teba nad cherubínmi čestnejšiu a nad serafínmi slávnejšiu, ako ozajstnú Bohorodičku ťa zvelebujeme. Baťuška. Baťuška, vezmite. Všetko je domáce. Pomodlite sa za môjho zosnulého muža. Nevinného, ktorého zabili vo veľkej vlasteneckej vojne. Sadni si, Máťuška, čajíka si dáme. Sadni si. No tak rozprávaj. Často sa mi vo sne začal zjavovať. A čo hovorí? Nič nehovorí. Stoná a stoná. Vidno, že mu je tam zle. Tam. Veľmi si ho ľúbila? Stále ho ľúbim. Prežili sme spolu len pol rôčka. A potom ho odviedli. A ja už som 30 rokov vdova. No dobre. Pre takú lásku nie je hriech i poprosiť. Pôjdem k otcovi Anatoliovi. Skúsim. Človek svätý to síce nie je, ale je sčítaný. Možno dá nejakú rozumnú radu. Poď sem. Kým sa s ním budem rozprávať, otvorím dvere a ty stoj tu a všetko budeš počuť. Tak stoj ticho. Hej, tak. Ako sa volá? Michail. Ako? Michail! Dobre. Báťuška, otec Anatolij. Vdova sem prišla, prosí o modlitbu za pokoj pre zabitého vojaka Michaila. To nie je možné.
Za živých zádušnú omšu slúžiť nebudeme. Ako to? Ona hovorí, že v 44. svoju hlavu položil na bojovom poli. Nič on nepoložil. Do zajatia sa dostal. Vo Francii po víťazstve zostal tam bývať. Teraz je chorý. Chcel by vidieť svoju prvú ženu milovanú. Chce ju vidieť ešte pred smrťou. Takže nič také. Choď preč, choď! No, všetko si počula? Hovorí, že za živých zádušné omše neslúžime. Tvoj muž žije. Teraz je chorý. Do Francúzska musíš ísť. Chorého pred smrťou utešiť a svojou rukou mu oči zatlačiť. No čo pozeráš? Urob to. Akože, baťuška, ja do Francúzska. A čo? Aj vo Francúzsku žijú ľudia. Ale ako, baťuška? Je to kapitalistická zem, mňa tam nepustia. Nepochybuj, ak otec Anatolij povedal, že pustia, tak pustia. Ale, baťuška, ako, veď mám dom, kravu, hospodárstvo, prasa. Prasa treba zabiť. Všetko predaj, do posledného. Všetko? Všetko do posledného. Počuj, ak predáš, neoľutuješ. Za tvoje prasa dostaneš pekné peniaze. Počul som, že je tučné. Veď, že keby som jedol mäso, sám by som ho od teba kúpil. Veru tak. Baťuška, vy sa mi posmievate. Ľúbiš svojho muža? Jož. Tak splň, čo ti bolo uložené. Počuj, netráb ma. Choď, áno? Hospodin, zmiluj sa, Hospodin, odpust mi, pomôž mi, Bože, na mojej ceste. Som taký slabý na duši. Na tele som tiež slabý. Som otrokom hriechu a vášni. Bratku, či túto podperu nemôžeš postaviť vyššie? Bielizeň sa váľa po zemi. Takto. Nikodým, zajde ku mne do skladu, mám tam nejaké debny. Ako to, že je vás tu dnes tak málo, ha? A ty tu čím sa zaoberáš? Kráľovi nebeskému chcem poslať prosbu, aby som ešte jednu zimu prežil, lebo bratom by sa ťažko kopal hrob v takej zamrznutej zemi. Aha, sláva Bohu, žartuješ. A ja som si myslel, že ti preskočilo. Vidíš, pláva. Pláva. Pomodli sa za mňa, otec Anatolij. To ty by si sa mal modliť za mňa. Mám hriechov 3-krát viac než ty. Možno ma vykúpiš. Prečo takto hovoríš? Veď ty ma nemáš rád, otec Job. Filaret, ten ma ľúbi. Ale ty len kvôli nemu sa snažíš. Prečo by som ťa mal mať rád? Okolo môjho príbytku nikdy neprejdeš bez šaškovania. Inokedy zas kľúčku namažeš. Svinstvá na mňa chystáš. Myslíš si, že bez tvojich narážok neviem o svojich hriechoch, čo?
Dobre. Zabudneme na to, bratku. Odpusť mi hriešnemu. Odpusť. Nie si unavený? Nechaj ma, ja sám. No dobre. Dobre. Poď, vezmem ťa na ruky. Povedal som ja sám. Pozor, tu opatrne. Nechaj ma, nechaj ma. Dobre, dobre. Opatrne. Podržím vám to. Opatrne, pozor na nôžku. Merte si ho. Vystri sa. Viete, on spadol zo strechy stodoly a zlomil si nohu. Teraz mu bedro hnísa. Už 4 operácie robili a nič nepomáha. Všetkých profesorov, lekárov, chirurgov sme obišli. A... Je mi horúco. Horúco? Teraz počkaj, stričko nám pomôže, počkaj. My k chirurgom sme chodili, lekárom. A nikto pomôcť nemôže. A bedro mu hnie. Veď si sadni. Určite si unavená. Sadni si. Ako sa chlapec volá? Váňočka. Teraz nám stričko pomôže. Potom pôjdeme spolu domov. Barličky zatiaľ dáme preč. Vstaň, no tak. Klad nadvihnem. Vstávaj. Tak, tak. Na klad ho postav. Neboj sa, stoj. Jo, to bolí. Neboj sa, nebude to bolieť. Podrž ho. Takto. Áno, tak. Ty moje slniečko. Váňočka, ja sa teraz budem k Bohu modliť. A ty tiež, milého Boha, pros svojimi slovami, ako vieš, aby sa nôžka uzdravila. Áno, On je dobrý. Pomôže. Určite pomôže, milučky, určite. Musíš ho prosiť. Ty, môj najdrahší, poďme na to. Iba pokorne stoj. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Sláva Tebe, Bože náš, sláva Tebe. Král nebeský, utešiteľ, duch pravdy, ktorý si všade prítomný a všetko naplňaš, poklad blažených a darca života, príď k nám a očisti nás od každej poškvrny a spas blažených duše naše. No
No, popros, drahého Boha. Popros. Bože, dobrý, uzdrav ho. Pomôž mi prosím, aby Synček môj. ma už noha nikdy nebolela a zahojila sa. I Syna, i Ducha Svätého. Vládca, všemohúci, svätý kráľ, trestaj, ale neusmrcuj. Posilňuj klesajúcich svojou silou a dvíhaj padnutých. Telesné súženia človeka uzdrav. Modlíme sa k Tebe, Bože náš. Navštív svojho chorého sluhu Jána a láskavou milosťou Tvojou odpusť mu všetky previnenia vedomé i nevedomé. Ó Bože, liečivú silu Tvoju z výsostných nebies zošli. Dotkni sa tela, zažeň horúčku, utíš bolesť a každú chorobu utajenú. Buď lekárom služobníka Tvojho Jána. Vyzdvihni ho z lôžka chorobného i z lôžka jeho trápenia osobného. Uzdrav jeho boľavú dušu a daruj ho cirkvi Tvojej, aby Ti slúžil a plnil Tvoju vôľu. Lebo Tebe prináleží zmilovať sa a zachraňovať nás, Bože náš. A Tebe slávu vzdávame, Otcu i Synu i Duchu Svätému, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Sláva Tebe, Bože. Sláva Tebe, Bože. Hospodin, pomôž Váňovi, chudáčikovi. Uzdrav mu nôžku jeho. Bože, všemohúci Bože, pomôž nám nemohúcim. Sláva Tebe, Bože. Verím, Pane, pomôž. No čo, Váňuška, teraz už bude všetko dobré. A teraz, no poď, skús to sám. Do toho. Nôžku má chorú, nemôže. To nič, neboj sa. Opatrne. Sám vyskúšaj. No počkaj, choď. Oj, Vidíš? Sám si prešiel. Si chlapík. Váňuška, tie barličky sú ti teraz už na nič. No tak, zabudni na ne. poď sem, poď ku mne, moje srdiečko. Ty môj chlapček. Tak, no, tak my pôjdeme, ďakujem. Kamže pôjdete? Musíte prenocovať v kláštore, pretože my zajtra s otcom Filaretom, tvojmu chlapcovi, dáme sväté príjmanie a už nebude nikdy chromý. Ja nemôžem zostať. Musím do zamestnania. A čo ja tu s vami? Hráme nejakú hru? Mám už lístok na vlak. A čo ti je drahšie? Syn, ktorého si porodila? Áno. Alebo zamestnanie? Prácu tiež potrebujem. Choď už, choď. Choď mi z očí. Choď. Choď. Stoj! Naspäť! K brehu! Stoj! Stoj! Čo to robíte? Čo to robíte? No, mládenec, poď sem. Čo ste si vymysleli? Seba ti nie je ľúto. Aspoň to dieťa poľutuj. Mrzákom zostane. Nechajte ho! Hlúpaňa. Nechajte ho! Nechajte ho! Čo to robíte? Váňa! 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 Poď, Váňuška. Neboj sa. Tak. A je to. Mňa z roboty vyhodia. Máš rada svoju prácu? Mám rada svoju prácu, veľmi rada. Boh
Pochopte, odovzdávame projekt a polovica z nás je v práci i cez noc. U vás tam trubku roztrhlo, všetkých vriacov vodou oblialo a na 3 dni na neplatené voľno všetkých pustili, tak sa netraf. To neviete, prečo klamete? Ale ja neklamem. Ale keď sa presvedčíš, bude už neskoro. Odíď, matka, odíď. Nás nechaj. Otec Anatolij opäť robí škandál. Počúvaj, tu, vezmi chlapčeka. No, čo s ním? Priprav ho na nocľah. A zajtra otec Filaret bude slúžiť, dáme mu sveté príjmanie. Tak, A či je ten som chlapec? unavený. Čo budeme teraz robiť? To je vaše dieťa? Áno, kam teraz máme ísť? Ó, Bože. No, čo mám s vami robiť? Poďte. Blažený človek, čo nekráča podľa rady bezbožných a nechodí cestou hriešnikov, ani nevysedáva v kruhu rúhačov, ale v zákone Pánovom má záľubu. A o jeho zákone rozjíma dňom i nocou. Je ako strom zasadený pri vode, čo prináša ovocie v pravý čas. A jeho lístie nikdy nevedne. Darí sa mu všetko, čo podniká. No nie tak bezbožný, veru nie. Tí sú ako plevy, čo vietor ženie pred sebou. Preto bezbožní neobstoja na súde, ani hriešnici v zhromaždení spravodlivých. Na cestou spravodlivých bedlí Pán, ale cesta bezbožných vedie do záhuby. Čo tam ty robíš? Teba čakám. A prečo ty do mňa poleno hádžeš? To len tak náhodou. Z rúk mi vypadlo. Zrazu vidím, že ty ideš. No jasné. Nič ti nie je jasné. Tak poď, zlez dolu. Nechcem, nie je tu dobré. Prišli na teba sťažnosti. Mocní povstali proti mne a králi hľadajú dušu moju. A čo chceš, aby som s tebou urobil, ty komediant? Podivuhodné sú tvoje diela, pane. Hovoria, že šíriš povery a pohoršuješ bratov a ľudí. Zbav ma od ohovárania ľudského. Nevyhováraj sa, uvažuj, brat. Ja ako tvoj predstavený ťa musím potrestať. Pán je mojím svetlom a mojou spásou. Koho sa mám báť? No, daj si na mňa pozor. Ja sa s tebou vysporiadam, ty ničomník. V Bohu je moja odmena a útočište moje u Najvyššieho. Hospodin
Hospodin, zmiluj sa, Hospodin, odpusť mi, pomôž mi, Bože, na mojej ceste. Som taký slabý na duši, na tele som tiež slabý a som otrokom hriechu a vášni. Anatolij sa zase utáča na nesprávnu stranu. Vráť ho na miesto. Nešťastie, bratia! Ty si vedel o tom požiari, ničomník. To nikto nevie, jedine sám Boh. Hodil si mi ohorené drevo pod nohy. Nezabudol som. Mnoho je súžení spravodlivých, otec Filát. Prečo si mi to nepovedal? Miesto toho si ohorky na mňa hádzal. Ja som človek prostý, tvojim znameniam nerozumiem. Ak vám zlorečia pre meno Kristovo, duch Boží spočíne na vás. Neuhýbaj a odpovedz. Som predsa tvoj predstavený. Blahoslavení ste, keď vás budú pre mňa hanobiť a prenasledovať a hovoriť o vás všetko zlé pre moje meno. Oj, mlč už, zmlkni! Nech nezapadne slnko pri vašom hneve. Tie vaše modlitby, otec Filaret, uhasili požiar. Váš príbytok trochu zhorel, ale aspoň sliepočku sme zachránili a pozrel som sa... Áno, stačí. Kotkodákaš ako sliepka. Nie ste u vás na úrade, ale v chráme Božom. Tu nemožno svetské veci rozoberať. Chrám vyžaduje modlitbu. Vladyka, Odpust mi, otec Job, že som sa tak unáhlil. to váš sluha Ambróz je vinný. Nalieval do lampy petrolej, zapálil zápalku. Chápem. Petrolej bol rozviaté a tak to vzblklo. My to rýchlo opravíme. Ach, Bože. Počúvaj, čo ti poviem, brat Anatolij. Nikdy som o opáctve nesníval.
Celý život som chcel žiť v pustovni, prijať askézu pustovníctva. Myslím si, že požiar bol znamením, aby som začal askézu. Ty si čo myslíš? Ja som človek nevzdelaný, ja si nič nemyslím. A ja som prišiel za tebou, aby sme si tvoj príbytok podelili, kým ten môj opravia po požiari. Príjmeš ma? Ty si predstavený, ty rozhoduješ. A kdeže ty spíš? No tu. Tu? Na uhli? Tak, na uhli, priamo na uhli. Ak chceš, ľahni si vedľa. Áno. Vedľa? Vedľa. A vede to vlastne dobre. Budeme spolu hľadať spásu, modliť sa, myšlienkam sa oddávať, o Bohu i večnom živote. Len vec, že ja som sused nepokojný, kašel ma dráždi a po nociach niekedy priamo uprostred noci spievať sa mi zachce. Kričím, volám. Nevadí ti to? Už dávno som sa ťa chcel spýtať, prečo tak vyvádzaš na bohoslúžbe? Prečo sa správaš tak neslušne? Podľa pravidiel sa treba modliť. A keď si každý začne robiť po svojom, ako to potom bude vyzerať? Tu potom z cirkvi nič nezostane. Otec Filaret, aké máš pekné čižmy. Páčia sa ti? Veľmi. Asi sú mäkké. Veľmi mäkké. Iba v nich môžem chodiť. Biskup mi ich daroval z dobroty duše. Vieš, mám choré nohy. A prikryvka je ešte lepšia. To tiež biskup? Kdeže, to som si v Grécku kúpil, keď som s metropolitom šiel na Athos. No dobre. Poďme spať. A čože to robíš, otec Anatolí? Čítam knihu ľudských hriechov. Keď ju dočítam, do pece ju hodím. A už nebude hriechu. Čo si to vyviedol za tratenec? Chystám sa prečítať druhú stranu. Akáže druhá strana? Veď to sú moje čižmy. Ani druhá už nie je. Ty čo, ty si nevedel, že na holeniach biskupských čižiem je najviac hriechov nahromadených? Ty šašo, jeden bláznivý!
A prečo máš zamknuté? Budeme démonov vyháňať. Akých démonov? Akože akých? Všade sú tí prekliatí. Ty hneď mi otvor! Nie! Otvor! Počkaj, otec, počkaj. Démon sa predsa bojí dymu, tak my ich dymom... Pozri, my teraz... To sme im... Pozri, kam sa liezol. A ešte jeden. Sám si démon! A tí sa ale rozmnožili. A kde všade sú? Ja vám dám! Ja vám dám! Aj tu ho máme! Prekliaty! Zmizni, zmizni, zmizni odtiaľto! Trpte, otče, trpte! Už je skoro po všetkom! Už horíme! Hneď ich všetkých rozoženieme! Udusíme sa! Hneď, už! Počkaj chvíľočku! Prečo si Nepočkaj! zavrel komín? Otec! Si ma chceš zabiť! Už ostalo len málo! Bež kade von! Dymom na nich, dymom! Dymom, choď! Choď, choď! Ach, ty, na toho hlavného som v tom žiari zabudol, ale aj na neho došlo! To je démoník! Ach, ty, taký maličký, aký zlý! Utopiť ho! Utopiť! Tu máš! Na čo pozeráš? Som strašný. Som, aký som. Veď ja sa, brat, na teba nehnevám. Ja, brat, som ti naopak vďačný. Áno, vďačný, že si ma oslobodil od zbytočností, ktorými som bol obklopený. Je to pravda. Bol som pripútaný k tým čižmám a prikryvke. A ty si ma od nich oslobodil. Ďakujem ti. A hlavne si mi ukázal, že viery je vo mne málo. Veď ja som sa naozaj naľakal. On ma umorí vo svojej kotolne. Umorí. Smrti som sa naľakal, ja maloverný. Nie som pripravený na stretnutie s našim pánom. Zľakol som sa, že zostanem bez pokánia pred smrťou. Cnosti je vo mne málo a hriechov veľa. Cnosti a moje cnosti páchnú pred Hospodinom. Smrdia priam. To cítim, ako smrdia. No tak ich čúchaj a spasíš sa. Jedno nechápem. Prečo sa mi to stalo? Prečo práve cezo mňa? Boh učí ľudí? Veď za moje hriechy ma treba zaškrtiť. A tu zo mňa divne svätého urobili. A akýže som ja svätý? Pokoj v duši nemám.
Tichon. Brat môj. Tichon Petrovič. Ty ma predsa počuješ. Tichon. Ty celý môj život poznáš. Ty vidíš, ako sa strašne trápim. Už nemôžem ďalej. Ani žiť sa nedá, ani umrieť. Brat, ty si moja posledná nádej. Už malomyselný som bol. Veď toľko rokov si všade nosím svoj hriech. Ani na minútu ma neopúšťa. Odpustil si mi. Pomodli sa k Bohu, aby sňal z duše mojej ťarchu. Lyžička klope. Pozri. Klope, lebo ideme. Čaj. No, Nie, ja nechcem tvoj čaj. no dobre. Ja ho chcem. Prečo si sa na mňa tak pozrel, oci? Nepozeral som na teba. Nie, pozrel si sa. Oci, ty ma vôbec neľúbiš však? Odkiaľ to máš? Ja ťa ľúbim, dcerenka, veľmi ťa Klameš. ľúbim. Klameš, vôbec ma neľúbiš. Nemôžem tu sedieť. Prečo? Nechcem tu sedieť. Aj čo s tebou? Nechcem tu Čo to sedieť. robíš? No. Stále ma zatváraš. Čo? Súdruh admirál, tu máte ovocie. Kto vás volal? Prepáčte. Kto to prikázal? Je to moja vina, prepáčte. Myslíš si, že som chorá? Prosím ťa, dcerenka. Si unavená. Potrebuješ si poriadne oddychnúť. Nie? Ale ja som chorá. Veľmi chorá. Na príhovor svätých otcov našich, Pane Ježišu Kriste, Bože náš, zmiluj sa nad nami. Amen. Kristus uprostred nás. Teraz i na veky. Prečo si mi poslal kadidlo?
stredu budeme pochovávať. A kohože? Koho Boh určil. O, Hospodin, čo zase? Vlny smrti ma obmili a omotali ma siete. Čo? A ty? Vážne? Chceš zomrieť? Objednám ti truhlu. Chceš dubovú, borovicovú? Akú? Netreba, truhla je hotová. No kde je? Tam, na priedomí. Stojí tam debňa. No, čo ty? Ani umrieť ako človek, ani to nemôžeš. Možno ju predsa len objednáme, ha? V debne, báťuška, v debne. Taký je môj závet. Amen. Čo si to ty za človeka, no? Ty ani zomrieť nemôžeš bez vytáčok. Všetci ľudia ležia v truhlách ako ľudia. Aj uctievaných optinských starcov, aj tých pochovávali v truhlách. A tento? Pozrime sa, dajte mu debnu s povrazmi. Ha? Ty pochop, že je to pýcha, otec Anatolij. Pýcha je to pochop. Pýcha, rozumieš? Pýcha! Tak už ma máš rád, otec Job? Ľúbiš ma? Ľúbiš? Ja ťa neznášam, ty starý chrust. A ty sa ma pýtaš, za čo Kain zabil Ábela. Tak ti to poviem. Ja som tiež chcel ako ty ľuďom pomáhať. Lenže moje obety Hospodin neprijíma. Prečo sa s tebou vôbec bavím? Počkaj. Keď zomriem, budeš plakať? Nastia, čo je s tebou? No čo je s tebou? Stále sa bavíš, otec Anatolij. Hovorí sa, že sa chystáš zomrieť, nespratník. Už ti to doniesli? Bolí ma, že ťa stratím. Vieš, o čom som rozmýšľal? Chcem ťa povýšiť na anielský stupeň. Na čo to?
Žil som pozemským životom a pred spravodlivosťou som unikal. A teraz by som mal hriechy zaprieť? Nie, otec, ani nemyslí na to, ani počuť o tom nechcem. O čom tu hovoríš? O čom? Hriechy. Hriechy ma pália. Pália, priam celú dušu spálili. Zás rozprávaš nezrozumiteľne, brat. Niet takého hriechu, ktorý by Hospodin nemohol odpustiť, pretože pre neho nie je nič nemožné. No, už stačí. No, to nič. To nič. Ty si neprišla sama, však? Otec môj, tam, A meno? Nasťa. Nie tvoje. Ako volajú otca? Tichon Petrovič. On je môj admirál. Admirál? Áno. No to je dobré, že je admirál. No choď, choď, choď. Prejdi sa, no choď. Prepačte, ale ona je chorá. Potrebujete pomoc? Zakričím? Netreba. To mi len v duši anjeli spievajú. Prepačte, ona nie je pri sebe. Lekári ju prezerali, do Moskvy som ju vozil. Nič nepomáha. Hovoria, že tu u vás v kláštore je zázračný starec. Keď už ten nepomôže, neviem, čo si počnem. Už dávno je taká. Odtedy, čo jej muž zahynul. 4 roky a 6 mesiacov v Barencovom mori, v ponorke. Povedzte, ten starec liečiteľ aj pometených lieči? Ona nie je pometená. A čo jej teda je? Je posadnutá. Démon je v nej, mučí ju. To znie ako si čudne, neuveriteľne. A odkiaľ to viete? Poznám sa s ním osobne. S kým? S tým démonom. Nasťa! Cérenka, kde si? Nasťa, Nastenka, ideme odtiaľto, ideme. Ideme. Cip, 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 cip. Cip, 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 cip. Nasťa! Cip, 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 cip. Nasťa! Cip, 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 cip. To je ona. To je ona. Cip, cip, cip. Vyliezaj, už sme tu. Nie. Nepôjdem s vami. Musíš, milá. Som unavená. Vy chodte a ja si tu posedím. Nie, nepôjdem s vami. Ak
Aký ste hnusný človek. Aj váš ostrov je hnusný. Nepôjdem s vami. Musíš. Nie, nepôjdem. Musíš, neboj sa. A nepôjdem. Všetko Nie. bude dobré. Poďme. A ja nepôjdem. Všetko bude dobré. Poďme. Nechcem. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pane Ježišu Kriste, nech sa vo všetkom deje Tvoja svätá vôľa. Nech povstane Boh a rozohnaní budú nepriatelia jeho a utečú spred jeho tváre tí, čo ho nenávidia. Ako sa rozplýva dym, tak nech sa oni rozplynú. Ako sa rozpúšťa vosk od ohňa, tak nech zahynú démoni od tváre milujúcich Boha a žehnajúcich sa znamením kríža a radosne volajúcich. Raduj sa, najúctievanejší životodarný kríž Pána, vyháňajúci démonov silou na tebe ukrižovaného Pána, nášho Ježiša Krista, ktorý do pekla zostúpil a premohol moc diabla a daroval nám teba svoj ctihodný kríž na vyháňanie všetkých nepriateľov. Ó, prečestný a životodarný kríž Pána, pomáhaj mi so svetou Pannou Bohorodičkou Pannou i so všetkými svätými. Amen. Sláva tebe, Bože. Hospodin. Bože, pomôž nám nemohúcim. Amen.
Teraz už je všetko dobré. Poplač si, poplač. To nič, poplač si. Ďakujem vám. Prepáčte, odpustite, ja neviem, ako vám poďakovať. Nasťa je na nepoznanie. Celá žiari. Za to sa musíme Bohu s vďakou poďakovať. Vy teraz zajdite do chrámu. Je treba, aby tam Nasťu vyspovedali a dali jej sväté prijímanie. A čo vy? Nechcete sa tiež vyspovedať? Čo hovoríte? Ja vám nerozumiem. Poďte, vysvetlím vám to. Poďte, poďte. Neboj sa, admirál. Tu u mňa nebude kádrová previerka. Ja osobne sa nikoho nebojím. Už som si svoje prežil. Ozaj nechápem, na čo ma potrebujete. Povedzte. V 42. som bol zajatý. Bol som mladý. Nemci mi ponúkli život za odmenu, keď zastrelím svojho kamaráta. A kde ste slúžili? Tu som slúžil. V Severnej flotile. A ako sa volal ten kamarát? Nepamätám sa. Bol starší odo mňa niečo ako kapitán. Parník riadil. Na čo sa ma nespýtaš, či som ho zastrelil? No a? Zastrelil si ho? Zastrelil. Lenže teraz neviem, ako s tým žiť. Ani ja neviem. A prečo mi o tom rozprávaš? Som už starý. S takými hriechmi je strašné umierať. Bojím sa. Neboj sa. Umieraj pokojne, báťuška. Poznal som toho námorníka. Neboj sa, prežil to. Ty si mu vtedy... len ruku si mu prestrelil. Došlo k výbuchu. On padol za okraj lode, za dosku sa chytil a jeho vojaci ho tam ráno našli. Odpusti mi. Odpust mi všetko. Už dávno som odpustil. Myslel som, že si zomrel pri výbuchu. Spolu aj s výbuchom parníka. Tichon. Choď v pokoji. Boh s tebou.
Pomôžte niekto. No tak, držím. Ďakujem vám, bratia. S Bohom. Dobrá práca. Prešli sme to najskôr šmirgľom a potom z vrchu lakom potiahli. I akú časť nábytku. Mohol by si to postaviť do obývačky miesto kredenca, no? Páči sa ti? Čo si to zase vykonal? Potrebujem trúhlu a nie kredenc. Kvôli tebe sa snažím. Chcel som len to najlepšie. A tebe sa nič nepáči. Ak chceš, prinesiem rašpľu a hneď to poškriabem. Alebo to zamažem tvojím uhlím. Povedz mi, čo vlastne chceš. Ja urobím pre teba všetko, otec Anatolij. Počúvaj, Baťuška, otec Job. Odpust mi hlupákovi starému, ha? Aj tie sadze mi odpusť, aj Kaina. I tento kredenc, Boh s ním. No dobre, dobre. Odpust pre Krista. Nebudeme staré spomínať, aj ty mi odpusť. Bol som k tebe nespravodlivý. Ty mi odpusť pre Krista. Odpusť, oči. Nech ti Boh odpustí. Sláva tebe, Bože. Hľa, pozri sa, pozri, vezmem uhol a hľa, pozri sa, ako to bude vyzerať, pozri. Ja to za okamih všetko zotriem, pozri, ako ty chceš, pozri, otec Anatolij. Otec Job, pomôž mi. Tak dobre. A teraz choď a povedz otcovi Filaretovi, že služobník Boží Anatolij zosnul. No akože to... Otec Anatolij, nebojíte sa umierania? Umieranie nie je strašné. Strašné bude stáť pred Bohom. Hriechy tlačia. A ako mám žiť ja? Všetci sme hriešnici. Žij ako žiješ. Len žiadny veľký hriech neurob. No dobre. Nahovorili sme toho dosť. Choď už. Choď, milý, choď. Choď s Bohom. Hospodin, príjmi moju dušu hriešnú.
slovenskom znení účinkovali Juraj Predmerský, Peter Rúfus, Rastislav Sokol, Júlia Horvátová, Ján Mistrík, Ľubica Očková, Tomáš Horvát, Magdaléna Košická, Jana Wagnerová, Jakub Janák, Ondrej Kaprálik, Jakub Gogál, Peter Jamrich a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali preklad Mária Malíková, zodpovedný redaktor Jozef Kováčik, produkcia Ľubomíra Čutková, Maťo Lišák, zvuk Martin Norris a Miroslav Šibík, asistentka réžie a produkcie Cecília Baranová-Uškrtová, úprava dialógov a réžia slovenského znenia Iveta Vajsová. Vyrobilo Studio Lux v roku 2012.